Ďakujem pekne, dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí hostia, priatelia. Keď by sme boli len rok starší, ale aj všetci múdrejší, ale žiaľ, nevyzerá to na to. V prvom rade vám chcem všetkým poďakovať, že ste prijali moje pozvanie na toto už tradičné stretnutie, ktoré využívame na to, aby sme sa pohliadli za odchádzajúcim rokom a za našou spoluprácou a povedali si, čo sa nám podarilo a čo sa nám prípadne nepodarilo. Hlavne na tomto mieste som hovoril, že 2014 bol asi najzložitejší rok nového milénia. No a dnes musím žiaľ konštatovať, že tento rok 2015 ešte prečil v tom negatívnom zmysle, čo do komplikovanosti, čo do vízie, ktoré musíme čeliť, ale aj čo do nebezpečenstva, s ktorým sa stretávame. Žiadna z problémov alebo žiadna z vízie, ktorým sme čelili minulý rok, nezmizla, nevyriešili sme ukrajinskú krízu. Odsunulo sa trochu do úzadia, pretože začenili nové výzvy, s ktorými naďalej bojujeme. Celý prvý pol rok tohto roka sme riešili osud eura v súvislosti s krízou a s jeho manažovaním v Grécku, no a samozrejme od leta čelíme úplne bezprecedentnému fenoménu migrácie, s ktorým sa boríme zatiaľ neúspešne, a to tak smerom na vonok, ako aj dovnútra v rámci našej spoločnosti. Tieto výzvy a mnohé ďalšie, ako napríklad terorizmus, vojna v Sýrii, ktorá sa nás dotýka viac než nám je milé, len zdôrazňuje potrebu úzkej spolupráce štátneho a neštátneho sektora, vlády a mimovládnych partnerov. A ja rád konštatujem, že z môjho pohľadu táto naša spolupráca je veľmi kvalitná a veľmi užitočná, a ja vám za ňu ďakujem. Naozaj máme za sebou intenzívnu, prakticky každodennú spoluprácu a dôležité je, že vnímame túto spoluprácu ako spoluprácu partnerov. Vaše vnemy, vaše návrhy, vaše odporúčania sú bežnou súčasťou našej práce. Potrebujeme ich a spoliehame sa na ne pri tom, keď pripravujeme oficiálne stanoviská, materiály pre vládu alebo vôbec pre zahraničnú politiku Slovenskej republiky. Keď sa pozriem na konkrétne na jednotlivé oblasti, tak začnem ľudskými právami. Vo februári vláda schválila po trojročnej intenzívnej práci Národnú stratégiu ochrany a podpory ľudských práv. Dokument, ktorý nemá na Slovensku obdobu, ktorý je základom, od ktorého by sme sa mali odrážať pri ďalších ľudskoprávnych diskusiách a hodnoteniach. A samozrejme, momentálne prebieha práca na schválenie jednotlivých akčných plánov, ktoré budú implementáciou vlastne tejto stratégie. Viac než 3 roky som stál na čele Rady vlády pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť. Moji spolupracovníci spočítali, že sme zasadali 17 krát a prijali 84 uznesení a niekoľko vyhlásení k aktuálnej väčšinou znepokojivým tendenciám na našej metropolitskej scéne. V každom prípade z môjho pohľadu to bola nová obohacujúca skúsenosť a verím, že Rada bude pokračovať aj ďalej v tom, aby bola partnerom vláde Slovenskej republiky. Ďalšia oblasť, kde sme veľmi intenzívne spolupracovali, je oblasť rozvoja a rozvoje pomoci. Aj tu rok 2015 je špeciálnym mimoriadnym rokom Európskeho rozvoja. Pamätám si veľmi živo, ako sme ho privítali začiatkom roka, keď sme hovorili o aktivitách súvisiacich s rozvojom, keď sme vymenovali vyslancov Slovagate. V priebehu celého roka sme robili celý rad aktivít s cieľom približiť význam rozvoja a rozvoja pomoci našej verejnosti a myslím si, že sme boli celkom úspešní. Samozrejme, treba spomenúť ďalší milník v rozvoje problematiky, a to je schválenie globálnej agendy 2030 v septembri v New Yorku, ktorá dáva úplne novú dimenziu rozvoju a rozvoje politike. Okrem toho, už alebo pomimo toho, že rozvoj má dnes tri dimenzie, ekonomickú, sociálnu a environmentálnu, a naozaj klade pre nás nové úlohy. Momentálne beží práca na tom, aby sme v koordinácii môjho rezortu, aby sme túto veľkú stratégiu rozmenili na drobné, na podmienky Slovenskej republiky, aby sme si dali konkrétne úlohy, konkrétnu zodpovednosť a plánujeme ju začiatkom roka predložiť na rokovanie vlády, aby teda táto agenda bola pre nás záväzná. No a tiež ma teší, že sme splnili náš plán, náš záväzok. Predložili sme na rokovanie vlády a na rokovanie parlamentu nový zákon o rozvoje pomoci, ktorý bol v novembri aj schválený. Ten zákon reaguje na nové trendy v rozvoje problematike a prináša niektoré nové nástroje, aby sme našu rozvoju pomoc
urobili flexibilnejšou. Zároveň by som si veľmi prijal, aby bola aj masívnejšia, pokiaľ ide o finančné zdroje. Zatiaľ vychádzame z toho, že platí dohoda, že budeme každý rok navyšovať výšku o 10%. Myslím, že to nie je zlý začiatok. Chcem spomenúť projekty. Máme celý rad veľmi úspešných spoločných projektov, na ktoré môžeme byť hrdí. A opäť tak, ako vlani spomenul na prvom mieste konferencie Globsec, ktorá sa stala značkou, istým brandom. Už nemusím ja hovoriť o Globsecu, ale už mne hovoria o Globsecu vo svete, to veľmi výrazne cítim. Globsec v tomto roku oslavoval svoje 10. jubileum a rastie tak rýchlo a tak dobre, až sa bojím, že kam sa ešte môže posúvať, aby nám neustanol, ale zase mám veľkú dôveru organizátorov, že prídu zase niečím novým. Vyrastá nám tu ďalší veľmi zaujímavý projekt Tatra Summit, ktorý sa konal 4. krát tomto roku, ale bola to naozaj konferencia európskeho rozmeru a európskej kvality. Ale sú to aj ďalšie veľmi kvalitné projekty, či už venované konferencie venované téme energetiky, diskusné fóra, bilaterálne s našimi susednými krajinami, Šatov, Biela, Slovenska, Slovenské bezpečnostné fórum a ďalšie. Som rád, že tieto konkrétne projekty vznikajú v našej úzkej spolupráci a naozaj môžeme byť na ne hrdí. Pár slov o brandingu. Viete, že to je téma, o ktorej hovoríme stále, blízka môjmu srdcu. Už sme vo finále, na druhý pokus. Ukazuje sa, že naozaj nie je jednoduché urobiť transparentné verejné obstarávanie alebo výberové konanie, lebo si naši partneri buď myslia, že je dopredu zmanipulované, preto nemá zmysel sa do neho prihlásiť, alebo zistia, že je tam veľa práce a málo peňazí a preto nemá záujem sa do neho prihlásiť. Čiže prvé kolo dopadlo neúspešne. Teraz máme na stole 4 návrhy, ale zároveň máme aj námietku jednoho z uchádzačov, čiže sa to trošku odkladá. Ale naďalej si myslím, že náš zámer predstaviť novú vizualizáciu, nové logo, nový branding Slovenska naplníme tak, ako sme chceli, to znamená v tom období niekedy medzi parlamentnými voľbami a našim predsedníctvom v Európskej únii. A budem vás prosiť takisto vašu pomoc a spoluprácu pri jeho prezentácii a pritom sme trošku tú štátnu kultúru štátnej správy na Slovensku aj v nadväznosti na priateľov a zvyšil. A keď som spomenul predsedníctvo, tak samozrejme celému tomuto roku dominovala vo všetkých našich príprava naše predsedníctva v Rade Európskej únie. Myslím si, že sme naozaj už vo finále, máme veci prakticky hotové, doľadujeme už také detaily, ako sú účinkujúci v niektorých kultúrnych programoch a podobne, ale tie zásadné veci personálneho, materiálneho charakteru máme vyriešené. Začiatkom roka budeme predstavovať nové logo a jednoducho tou témou budeme žiť čoraz viac, ale spomínam ju preto, že aj predsedníctvo ponúka priestor pre našu spoluprácu a pre vaše zapojenie do aktivít predsedníctva dvoma formami, nefinančnou a finančnou. Tá nefinančná je, má podobu partnerstiev. To znamená, že sa môžete, vaše aktivity môžu mať našu záštitu a byť ako keby partnerskými s rôznymi akciami slovenského predsedníctva. A tá finančná znamená využívanie grantov, ktoré ohlásime v januári budúceho roka. Takže vás poprosím takisto, aby ste venovali tomuto pozornosť. Ja verím, že pomôžete nám v snahe, aby naše predsedníctvo bolo úspešné, dôstojné, aby nám ho neukradol bulvár a aby sa nezredukovalo na témy, o ktorých je aj škoda hovoriť. Tých príkladov, ktorých som uvedol, je len niekoľko, lebo naozaj naša práca prebieha každodenne, ale aj z nich jasne vyplýva, že naša spolupráca je naozaj intenzívna, masívna a aj pozitívna. Že máme za sebou výsledky, na ktoré môžeme byť hrdí, sú veľmi konkrétne. A ja vám ešte raz chcem veľmi srdečne a veľmi úprimne poďakovať. Vážim si túto našu spoluprácu. Myslím si, že tak, ako som pri nástupe do funkcie vyslovil túžbu otvoreného ministerstva, otvoreného pre nové podnety, myšlienky pre spoluprácu s ľuďmi mimo ministerstva, že sa nám to podarilo a mali sme vždy veľmi seriózneho partnera, keďže je to naša štvrté stretnutie v tomto voľbnom období, tak zároveň chcem poďakovať aj za celé štvoročné obdobie a za veľmi kvalitnú spoluprácu, ktorú som si naozaj vždy vysoko vážil a vám, aby ste mali rovnako kvalitnú spoluprácu s tou vládou, ktorá vzíde z marcových parlamentných voľbách, o ktorej podobe rozhodnú naši občania, ale v tejto chvíli chcem naozaj ešte raz symbolicky
pripiť si s každým z vás, poďakovať za našu spoluprácu a zaželať vám všetkým, nám všetkým pokojné vianočné sviatky. Prežite ich tak, ako si prajete, hlavne v miery, v pohode a v kľudu najbližších. Takže ďakujem pekne a zdravím.